Dnes vaše strany výborný vstup do zápasu, škoda to, že potom ste pomerne rýchlo prišli o vaše vedenie. No tak vlastne sme začali, akože naša peťka, akože všetky peťky začali v poriadku a dobre sme začali, korčulovali sme, prevýšili sme ich, dali sme gól, prakticky oni hneď vyrovnali, išli sme tam, dali sme ďalší gól, oni hneď vyrovnali, tak to bolo, hrali sa z jednej strany na druhú sa hralo. Keď to porovnáme so včerajším zápasom, nebolo to také postavené na defenzíve, skôr tak útočne sa hralo. Tak hej, ako včera to bolo o taktike, tréner nám povedal, aby sme viacej bránili a čakali na nich, čo urobia a sme si plnili posty všetky 4-5, zahrali perfektne, dali tam, vlastne góly sa rozdelili do všetkých 4-5 a tu to nejako ubranili na každý. Hat-trick určite potešil. Tak áno, nečakal som, že tak skoro tu padne, že v prvej tretine dám vlastne 2 góly a 2 alebo 3, neviem teraz a spoluhráči mi to pekne nahrali, Filip Baško s Romanom Koťarom mi to dali spod zabrany krásne a ja som vlastne to už prakticky strieľal, tak sa povedať, úplne zabraný. Jasné, z hľadiska vývoja zápasu bol dôležitý váš 5. gól Tomáša Varholíka, ktorý vás možno trocha ukľudnil v závere druhej tretiny. No, vlastne bolo tam 4-2 tuším a sme to, vlastne tlačili sme ich, nevedeli sme dať gól, oni sa tiež začali tlačiť, mali tlak, tak vlastne Tomáš prišiel a potiahol to takým solom ako Libo Višňovský a mal gól. Proti Nitre zvyknete hrať sa nejaké nervózne stretnutia, vždy tam nejaké šarvátky vznikajú? Tak áno, viete, oni sú taký typ, že keď prehrávajú, tak ako už idú do nás a chcú nás vyprovokovať, aby sme vlastne sa rozhodili, aby sme boli niekto vylúčení a aby dali góly a takto sme to udržali a dali sme, Vilo k nám dal na 6-4. Dobre, dajte.